Zišli sme sa tu, pretože nie je dobré, keď si Slovensko zvyká na to, že je možné kľudne a bez akýchkoľvek následkov, keď nejaká politická strana ovládne príslušné ministerstva, úrady, si urobiť kšefty, biznisy na úkor tejto krajiny, na úkor občanov Slovenska. Na Slovensku, vďaka zlej hospodárskej politike, sa už stáva vlastne ako keby jediným výnosným odvetvím podnikania parazitovať na štáte. Vyciciavať štát, byť prisatý na štátnom rozpočte, ťahať z neho peniaze a zakrývať sa politickou mocou. Toto nie je dobré, aby sme si na takéto niečo zvykali ako na vec, ktorá je normálna. Potom sa nemôžeme čudovať, že ľudia si myslia, že politika je svinstvo. Že politika je len o tom, ako sa dostať ku koritu a ako si ukradnúť. Preto sa tu dnes stretávame a hovoríme o tejto kauze emisie, pretože kauza emisie bola naozaj drzým, brutálnym a primitívnym kšeftom, kde sa jednoducho zneužila politická moc na to, aby sa zjavne nevýhodný obchod uskutočnil a aby sa na tom zjavne obohatili konkrétne vyčlenené podnikateľské subjekty za týmto účelom vytvorené. Veď verejne známe informácie hovoria o tom, že keď prišli na ministerstvo záujemcovia, ktorí chceli rokovať o odkúpení emisií, ministerskí úradníci im povedali, že majú tento obchod uskutočniť s tamtou a tamtou firmou. Ministerskí úradníci, ktorí sú platení z daní občanov a ktorí sú riadení ministrom a vládou, povedali, že neuskutočnite ten obchod so štátom, tak aby štát na tom zarobil, ale uskutočnite to so súkromnou nami určenou firmou, aby sme si mohli zisk odliať do vlastného vrecka. Toto je podstata kauzy. A potom už nasledovalo len zahmlievanie, krytie a odstraňovanie tých, ktorí chceli tejto kauze zabrániť. Či už pod tlakom verejnosti, pod tlakom presakujúcich informácií, ktorých bolo stále viac a viac, aby sa tento veľmi výnosný podvod mohol dokonať. Z hľadiska toho, aby sme na Slovensku mali politiku, ktorá slúži ľuďom, je veľmi dôležité, aby sme urobili všetko preto, aby sme bránili takémuto konaniu. Je veľmi dôležité, aby sme žiadali od predsedu vlády, od človeka, ktorý stojí na špičke výkonnej moci, ktorá reprezentuje túto krajinu, aby čelil týmto otázkam, ktoré tu kladieme. Aby odpovedal a vysvetľoval, prečo konal tak, ako konal. Prečo konal tak, že všetko, každý, kto sa len trošku nezaujate na daný problém pozrie, vidí, že tu dochádzalo k zakrývaniu a krytiu nevýhodného podvodného konania v neprospech Slovenskej republiky, v neprospech občanov Slovenskej republiky v miliónových rozmeroch, v eurách. Keby sme hovorili v korunách, hovorím o miliardových rozmeroch. Je veľmi dôležité, aby sme vnímali a hovorili o tom, veď tento človek, premiér vlády Slovenskej republiky, pán Robert Fico, zároveň kandiduje na prezidenta. Zároveň tento premiér, tento kandidát na prezidenta príde do Národnej rady a zuteká. Nie prvýkrát. Toto má byť človek, ktorý reprezentuje Slovensko. Či už ako premiér, alebo možno ako budúci prezident. Takto sa má správať ten, ktorý nás má všetkých reprezentovať. Že keď mu tečie do topánok, keď nevie podať vysvetlenie, tak zuteká ako malý chlapec z pieskoviska. Medzi tým samozrejme poobviňuje, pouráža, povyhovára sa na všetkých svojich kamarátov aj nekamarátov a ujde. Toto nerobí žiaden chlap, ani žiadna žena, ktorá si stojí za svojím názorom. A toto nesmie robiť premiér vlády. Navyše, keď mu to rokovací poriadok, ktorý je zákonom,
prikazuje, že tu má sedieť a počúvať a odpovedať. Keď v našej možno krátkej ešte slobodnej parlamentnej histórii, ktorá trvá len temer 25 rokov, žiaden premiér sa takto nechoval. Len tento jeden je plný zbabelosti a neochoty znášať zodpovednosť za svoje konanie a skrývať sa pred zodpovednosťou, zakrývať sa svojou poslaneckou väčšinou a ministrami, ktorí majú za neho ospravedlňovať a úhybnými manévrami zdôvodňovať jeho konanie. Našou úlohou je opäť klásť otázky. Nie je to prvýkrát a nie je pravda, keď tu niekto tvrdil, že čo ste robili predtým. Už moji predrečníci povedali, že opozícia, keď bola opozíciou počas prvej Ficovej vlády, sa všestranne bránila a navrhovala zastaviť tento kšeft všetkými prostriedkami, ktoré jej boli dostupné. A boli ste to vy, páni poslanci a poslankyne z vládnej strany, spolu s ďalšími vašimi vtedajšími koaličnými partnermi, ktorí ste tomu zabránili a ktorí ste umožnili, aby tento kšeft bol vykonaný. V tejto súvislosti je dobre spomenúť, aké bolo pre Roberta Fica dôležité urobiť všetko preto, aby nemohol nastúpiť do úradu generálneho prokurátora, človek zvolený parlamentom nezávisle na Smere. Pretože práve ovládnutie prokuratúry bolo kľúčovo dôležité pre zakrytie všetkých minulých a možno aj budúcich kauz, ktoré má Robert Fico za sebou. Ono to nie je len kauza emisií. Keby prokuratúra a príslušné orgány si konali svoju prácu, keby nezametali kauzy pod koberec, tak by sme sa dozvedeli a verejnosť by sa dozvedela o mnohých ďalších kauzách, veľkých nevýhodných obchodoch, províziách, ktoré na tom zarobili konkrétne vyčlenené firmy a konkrétni ľudia, ktorí na úkor Slovenska a slovenských občanov zbohatli. Môžeme spomenúť aspoň tie posledné. SPP. Nedávno sme tu stáli a rozprávali o tejto kauze. A budem o tom hovoriť trošku neskôr a pýtať sa, kde sa stratilo 400 miliónov eur pri tejto transakcii a v ktorých vreckách skončilo. A prečo túto vec prokuratúra neskúma, prečo to nevyšetrujú policajné orgány. Keby sme sa posunuli ďalej, mohli by sme hovoriť o ďalších kauzách. Privatizácia stredoslovenských vodární francúzskou spoločnosťou Veolia a zástojom a spoluprácou na tejto privatizácii práve pána Roberta Fica. Zázname v kauze Gorila, ktorý dokumentuje jeho podiel na tejto kauze, ktorý je priamo prepojený so známou nahrávkou hlasu, Ficovho hlasu, kde hovorí, ako zohnal 40 miliónov svojou vlastnou hlavou. Toto sú veci, ktoré generálna prokuratúra má riešiť, toto má riešiť polícia, o toto sa má starať pán minister vnútra, aby tieto veci boli vyšetrené a aby sa občania dozvedeli, ako tu je. A preto bolo tak veľmi dôležité zabrániť, aby pán Čentež nastúpil do úradu generálneho prokurátora a aby tam bol vymenovaný spolužiak. Aby ste mali pod kontrolou, aby ste mohli ďalej zametať stopy, ktoré za vami zostávajú. Aby ste ďalej a vaši blízky mohli páchať tie veci a oberať tak Slovensko o tie desiatky a stovky miliónov a miliárd, ktoré ste robili doteraz.